Vo všeobecnosti je náročné zorientovať sa či už v ponuke alebo vo výbere dodávateľa, preto vám odporúčame nezáväznú konzultáciu, na základe ktorej nájdeme to optimálne riešenie pre vás. Našim klientom sa snažíme nastaviť to optimálne riešenie, to znamená, že na začiatku si zdatujeme ich publikačnú cestu. Sú to všetky marketingové toky, ktoré využívate. Pozrieme sa na to, či prevádzkujete web stránku, aké sociálne siete používate, kde všade inzerujete. To znamená, pozrieme sa na všetky miesta, kde je možné v rámci vašej inzercie alebo vašej prevádzky umiestniť virtuálny priestor a na základe toho nastavíme optimálne riešenie pre vás. Naši klienti majú prístup do klientskej zóny, kde sú pre nich pripravené alebo kde sú pre nich k dispozícii videonávody, ako virtuálny priestor zdieľať, ako ho publikovať, ako ho využiť, ako ho použiť na komunikáciu s klientmi, prípadne ako ho použiť v rámci platenej reklamy alebo ako ho uverejniť na ubytovacích portáloch.